Marka Vošková je kúzelná osôbka. Pochádza z východného Slovenska, ale svoj život zasvetila v Banskej Štiavnici. Tu sa ako inžinierka architektúry stala členkou občianskeho združenia, ktoré sa snaží zachrániť jedinečnú miestnu kalváriu. Tá sa práve nachádza v dezolátnom stave. O tom, čo sa doteraz pre kalváriu podarilo urobiť a čo by potrebovala na svoju záchranu, vám Katka povie na jednej lodi. Štiavnická kalvária je skutočne veľmi významná stavebná, historická pamiatka, ale aj pamiatka vlastne tých kalvárií je výnimočná medzi kalváriami na Slovensku. Možno podobná je Prešovská kalvária, veď ich tvorcom bol ten istý človek, páter jezuita, páter Berger, ale tá Banskoštiavnická kalvária je o to pôsobivejšia, že je zasadená v takomto prostredí, v tomto krajinnom, prírodnom prostredí Štiavnických vrchov. Je výnimočná aj svojou skladbou architektonickou, skladbou tých jednotlivých kaplniek a kostolov. Zvyčajne kalvária znázorňuje krížovú cestu Ježiša Krista. Táto kalvária neznázorňuje len krížovú cestu Ježiša Krista, ale okrem jeho bolestí z poslednej cesty znázorňuje aj bolesti Panny Márie. Prečo je Banskoštiavnická kalvária v takomto zlom stave? Je to tou opustenosťou, že nemá nad sebou patronát, nemá zodpovednú osobu, ktorá by sa starala o jednotlivé stavby. Nenasledovala tu permanentná údržba, nenasledovalo niečo potom. A dnes sú stavby zavlhnuté, sú poškodené strechy, sú poškodené krovy a hlavne chýba nám obsahová náplň tejto kalvárie. To, čo robilo kalváriu kalváriou. Nemáme tu tie výjavy, nemáme tu reliefy, kaplnky sú prázdne, kostoly sú bez sôch. Niečo je zachránené, čo našlo svoje útočisko azyl v chránených priestoroch na Starom zámku, ale musíme rozmýšľať ďalej, ako nahradíme tieto veci do kalvárie. Kde si v USA na nejakej konferencii v Južnej Karolíne som sa rozprávala s ľuďmi z New Yorku, ktorí mi povedali, že u nich v kancelárii v New Yorku visí obraz Banskoštiavnickej kalvárii na stene v kancelárii. To bola pre mňa taká sila, že som si povedala, že musíme niečo urobiť. Podpora od ľudí, myslím, je od začiatku. Ľudia chcú niečo pre kalváriu robiť, ale oni nevedia ako. Ľudia potrebujú niekoho, kto to bude ťahať v tom prvom pláne a oni sa pridajú. Tú podporu ja cítim. Celé leto 2007 sme za ohromnej pomoci a organizovania slovenského skautingu pod vedením Martina Macharíka sme v podstate vypratali kalváriu. Doteraz to bolo v troskách, doteraz boli oltáre porozbijané na podlahe, doteraz boli vlastne popadané konáre, nebolo tu ani pokosené, chodníky neboli upravené a po tomto lete môžem povedať, že je to krásne vyčistené. Mnohé firmy bratislavské pomohli, mnohé nadácie pomohli, boli tu zahraniční skauti z Nemecka, z rôznych iných krajín, o ktorých ani neviem. Množstvo ľudí tu odpracovalo, množstvo hodín. Veľmi dôležité je kalváriu nielen zachrániť tým, že ju opravíme, ale tým, že ju budeme využívať. Už vtedy ju zachránime, keď ju budeme často využívať. Toto miesto, ktoré má silné genius loci, ktoré je úžasné, krásne, dáva veľa pokoja, priestor na rekreáciu, na oddych. Vieme si predstaviť, či veriaci, či neveriaci, že sa to môže využívať na kultúrno-spoločenské akcie, môže sa to využívať na výstavy, môže sa to využívať na nejaké koncerty spirituálno-gospelového charakteru. Mne Banská Štiavnica nejako učarovala. Som prišla sem po
skončení univerzity, po skončení architektúry, ja už v priebehu štúdia som vedela, že ja chcem liečiť staré stavby. A tak sa teda necítim byť architektka, ale skôr taká ochranárka historických stavieb a historického prostredia. A toto prostredie samozrejme mi učarovalo, pretože Banská Štiavnica je podľa mňa najkrajšie mesto na Slovensku. Najkrajšie mesto a miesto.